Mikrofón. Asi najlepší možný scenár, postup, celkom pekné víťazstvo, takže ako sú tie prvé pocity? No, bolo to ideálne, aj keď zo začiatku to tak nevyzeralo, lebo chceli sme dať rýchly gól, čo sa nám úplne nepodarilo, ale bolo vidieť, že po tom prvom gole sa aj oni viacej otvorili, my sme sa viac uvoľnili a potom už to vyzerá, že to bolo fajn. Si vlastne mali šancu si tak užiť ten druhý polčas s tým jasným náskokom, to je asi pekné v takej atmosfére. Áno, ale úplne sme to neužívali, pretože oni stále držali tú loptu a stále sme ich museli naháňať a hlavne sme chceli byť koncentrovaní, lebo vedeli sme, že nejaký kontaktný gól keby prišiel, tak by sme možno trošku znervozneli a chceli sme to držať pod kontrolou a pridať ešte nejaké góly, našťastie jedné sa nám podarilo, ale mali sme ten zápas nejako tak pod kontrolou. Teraz máte Lech Poznaň, takže ťažký súper, taký zvučný súper, takže s čím do tohto zápasu pôjdete? No tak sme v treťom predkole, takže tam asi už ľahký súper nebude. Ale ešte sme sa na to nepripravovali, takže samozrejme poznáme všetci Lech Poznaň, je to veľmi kvalitný super, bude to perfektná atmosféra aj tam, aj u nás doma, takže super dvojzápas a pripravíme sa na to a verím, že máme šancu aj tam postúpiť. Samozrejme ešte predtým Zlaté Moravce v nedeľu, takže to vlastne treba trochu vypustiť. No jasné, tak musíme sa hneď prešlovať na ligu a máme za 3 dní zápas, alebo teda v nedeľu už, takže musíme sa na to nachystať, máme široký káder, dobré mužstvo a proste to už jedno, kto nastúpi, tak musíme už začať aj v lige bodovať. Ty si v Poľsku hrával a ako si mal skúsenosť s Lechom Poznaň vo vzájomných zápasoch? No tak samozrejme dobrá kulisa tam bola vždy a kvalitný súper, veľmi, veľmi šikovný, veľmi dobrých cudzincov tam majú, takže je to jeden z najlepších mužstiev v Poľsku. Takže samozrejme fakt ťažký zápas, ale ja sa na to úplne teším, fakt aj na tú atmosféru, na ten krásny štadión, takže super. A ty si vlastne dal teraz gol po tretej minúte, čo na to hovorí? Tak teším sa, jasné, tak každému gólu sa teším, bolo to trošku so šťastím, ale není to dôležité. Fakt, ako ja to hovorím stále a tieto góly sú není ani pre mňa, ani asi pre žiadneho chalana dôležité, ale chceme body, chceme víťazstva, chceme sa tešiť ako mužstvo a to je najdôležitejšie. Roman, ako ste povedali, Lech Poznaň, ťažký super, minulý rok skončili tretí v Poľskej lige, v konferenčnej lige to dotiahli až do štvrťfinále. Aj keď ste spomenuli, že nepripravovali ste sa ešte na tohto supera, ale čo by možno také dôležité, čo ste sa poučili z týchto prvých dvoch zápasov, aby ste boli úspešní? Tak čo sme sa poučili, to bude to asi úplne iný super, ako bola Auda, tak uvidíme. Ja naozaj nejako som ich pozorne nesledoval tento posledný rok, takže neviem ani akým systémom hrajú, ale samozrejme poľský futbal veľmi agresívny a budú určite tam, jak som povedal, aj šikovných hráčov, veľmi technických, takže bude to z každého trošku, ale verím, že sa vieme aj na to pripraviť, to takticky sa pripravíme, psychicky, fyzicky, takže ja som povedal, my sa na ten dvojzápas tešíme, ja som si myslím, že máme šancu, tak sme v treťom predkole, tak chceme postúpiť ďalej, ale zase, jak som povedal, ťažký super, ale tešíme sa. Ďakujem vám.